V marci sme sa vydali na predĺžený víkend na Eyre Peninsula, poloostrov vzdialený asi 650 km na severozápad od Adelaide. Prvú noc prespávame v divokom kempe takmer na pláži, medzi mestečkami Arno Bay a Port Neal. Ráno prichádzame do Národného parku Lincoln. Keďže cesta do kempu vedie asfaltová, je takmer plný karavanov. Tak, nikam sme došli. Nevieme čo a jak to vyzerá, ale ideme sa na to pozrieť. Jo. Si vyspinkaná? Jo. Dobre, ideme sa pozrieť, čo je vonku? Jo. Tak poď. Tento park má rozlohu približne 2000 km² a zátoka Boston Bay je najväčším prírodzeným prístavom v Austrálii. Počas zimných mesiacov, teda od júna do septembra, sa tu dajú sledovať migrujúce veľryby. Deň trávime pohodovo na pláži. Priviezli sme si sem auto, nech si môžeme urobiť tieň a navariť. Raje sú v plytkých pobrežných vodách Južnej Austrálie úplne bežné. Táto bola pravdepodobne južná husľová raja. Nie sú agresívne a ľudí si nevšímajú. Len treba dávať pozor, aby sme na ne nešlapli, pretože sa vedia brániť ostňom na chvoste. Ráno sa prebudzame do pokojného teplého rána. Kemp je plný klokanov, ktoré sem prichádzajú hľadať vodu. Oblizujú kamene, okraje ohniska a všetko ostatné, kde sa zachytí pár kvapiek rannej rosy alebo kondenzácie. Po zbalení kempu sa presúvame do ďalšieho. Tentokrát smerujeme do Národného parku Coffin Bay, ktorý je považovaný za miesto s jednými z najkrajších pláží v Južnej Austrálii. Majú tam byť pláže s bielym pieskom, tyrkysovou vodou a nedotknutým pobrežím. Cesta do Coffin Bay nám potrvá niečo vyše hodiny. Mestečko Coffin Bay má približne 650 stálych obyvateľov, no počas sezóny sa počet ľudí zvyšuje až na okolo 3000, keď do oblasti prichádzajú návštevníci za prírodou, plážami a miestnymi ústricami. Približne 10 km za mestečko Coffin Bay sa nachádza Národný park Coffin Bay. Je známy rozsiahlymi pieskovými dunami, dlhými plážami a vetrom formovaným pobrežím. Veľká časť parku stojí na pobrežných pieskových systémoch, ktoré sa postupne presúvajú a menia pod vplyvom vetra. Od vstupu do parku vedie približne 20 km asfaltky. Tak, dobrodružství v písku. K Black Spring Campu sa potom pokračuje po pieskových four-wheel drive trasách, kde sa strieda tvrdý podklad s hlbokým mäkkým pieskom, úsekmi kameňov a ostrých skál a prejazdami okolo slaných jazier.
V Austrálii sa často na nespevnených cestách objavujú tzv. Corrugations, pravidelné vlny v povrchu cesty, ktoré vznikajú dlhodobým prejazdom aut po prašných alebo pieskových úsekoch. Sú spôsobené vodičmi, ktoré neznižujú tlak v pneumatikách či jazdia príliš rýchle. Prichádzame k úseku, kde cesta vedie okolo slaných jazier. Tie sa zvyčajne nachádzajú v nízko položených oblastiach alebo v miestach bez prírodzeného otoku vody. Voda presakujúca z podložia má zvyčajne vysokú salinitu, porovnateľnú s morskou vodou alebo aj vyššiu, a preto je veľmi korozívna. Keď je skutočne horúci deň, piesok ešte viac zmäkne a jazda je vtedy oveľa náročnejšia. V miestach s extrémne hlbokým pieskom sú položené gumové pásy, ktoré pomáhajú autám získať lepšiu trakciu. Väčšina cesty je široká len pre jedno auto a zastaviť v hlbokom piesku, aby sme sa vyhli inému autu, nie je ideálne. Eventuálne prichádzame do kempu. Vyzerá to na celkom peknú lokalitu. Naše kempovacie miesto je na skale priamo pod nádhernou plážou. Krátko po rozložení kempu nás zastihla dažďová prehánka. Počas dažďa trávime čas, ako sa dá. Akože aká si špinavá. Mama, toto aj. To je problém? Jo, to si špinavá. Po krátkej prehánke nás čaká príjemný večer v kempe. Pomáhaš tátovi? Áno. Toto Tak ještě tu rukou. áno. Ešte apu. Ešte apu. Áno, tatu, tatu. Wow. Wow. No, už prší. Áno, Šipila. Ne. áno, je. Dopoludne trávime na pláži kúpaním a pedalboardovaním a potom sa pomaly vydávame na cestu späť. Cestu domov si opäť plánujeme rozdeliť na 2 dni a dnešnú noc chceme stráviť v nejakom free campe približne v rovnakej oblasti ako cestou sem.
Predtým som spomínala corrugations, vlny na nespevnených cestách spôsobené vysokým tlakom v pneumatikách a rýchlou jazdou. Ďalšou nepríjemnosťou sú tzv. Wombat holes. Napriek názvu nemajú nič spoločné s wombatmi. Ide o hlboké jamy v piesku, tiež spôsobené prejazdom aut s príliš nafúkanými pneumatikami či vysokej rýchlosti. Autá vtedy doslova poskakujú z jednej strany na druhú, z jamy do jamy. Happy? Ja, fakt happy. A Janička je happy. Včerajšia dažďová prehánka znamená, že okolie slaných jazier bude plnšie vody. Doma budeme musieť podvozok auta poriadne umyť tlakovým čističom. Tam sme mohli půl auta. Ani posledná noc nesklamala. Našli sme krásne miesto priamo na pláži. Cestou domov sa míňame s vlakom Khan, legendárnym austrálskym diaľkovým vlakom, ktorý spája Adelaide s Darwinom a prechádza naprieč celým kontinentom.